Takže čaute, tu je Kubo NMA. Čaute, No a kto si? Miťko. No dobre. Tak, už je to druhý diel našeho let's playa Floating Islands a Miťko tu začal robiť takýto krásny most z cobblestoneu a z dreva. Inak, akurát sme príbytok presťahovali do zeme, viac menej. Ja som tu zomrel, ja si musím ten waypoint vyhodiť, lebo je hovadina úplná. Dobre, takže pôjdeme sa pozrieť na ten druhý ostrov, hovoríš? No, ešte som tu nebol, len som sa sem nejako prekopal. Ale Dobre. sa mi zdá, že tu nič nejako není. Ja som teda začal jesť to zombie meso. To, čo má. Ňam, zombie meso. A inak tých stromov máme fakt veľa, ako saplingov tiež a seedy, no chcel som to zasadiť, ale tak nemáme tu vodu, takže neviem, či by to moc vyrástlo. Môžeme to ale vyskúšať, bo môjmu bratovi na tomto serveri, nie konkrétne na tejto mapke, ale jemu sa podarilo normálne pestovať toto tu. Jak sa tomu hovorí, nevieš? Neviem, čo myslíš. Seedy, jak po slovensky, semienka. Tak toto som pokašľal. Čo? Padol si? No, bohužiaľ. Dobrá Som hláška. ako skill kopal pod seba a stratil som všetko, čo som mal pri sebe. To je super, no. Dobre, počkaj, seedy som si zobral. Takže nemám nič. Ja to vyskúšam, počkaj, mám 4 seedy, že či to... Rýchlo bone meal, ozaj. Dones rýchlo, prosím ťa, bone meal. Už viem, ako to vypestujeme. Inak našli sme aj kravy a rozmnožíme ich teda. Kde máš bone meal pri sebe? Mám. To choď rýchlo zasiať a ja to zase Hodil som, skúsim. no. Tak, zaberiem ho naspäť. Dobre, Raz, dva, tri, štyri. no, ďalej. Čakaj, Čakaj. zasadím. Tak, Skoro. zasadím. Poberem. Však lebo tých kostí je dosť, neviem, či som zo všetkoho nerobil bone meal náhodou. Čo sme získali. Tak, dobre, ďalšie seedy. A kde boli tie kravy? Našiel si ich na tomto ostrove? Myslím, že hej, ale neviem, kde sa túlajú zase. Ešte mám... Aha, tam je, super, dobre, idem ich rozmnožiť. Už začína zase noc, inak máme jednu posteľ, ako ste si mohli všimnúť. Kde máš nejakú kamarátku? Vy ste Bohužiaľ tupé. na jednej sa nevyspíme. Vy ste tupé. Strašne tupé. Tie kravy asi povypadávali vodostromom. Fakt múdre ľudia. No, Že by? ľudia. Fakt múdre stvorenia sú to. No neviem, kde máš kamarátku nejakú? Mám tu seno pre teba a ty nič, akože. Dobre, máme ich 17. Ja ti ju dropnem Čo? aj... Wheatov? A ja No. mám inak. Počkaj, Takže máme toto spolu som 34. podúpal. Nevadí. To je jedno, ja to zasadím do toho. A počkaj, vlastne tá není voda, takže to mizne. Nie, toto si asi podúpal, nie? A ono to, ja viem, ono to bude Nemyslím, trošku... či som skákal. Ono to bude Bože, kráva, ty čo tam robíš? Ježiš, však ona za chvíľku padne a spavnul sa tam akurát zombík. Dobre, ideme do svojej podzemnej chajče. Že toto je náš provizorný domček, pôjdeme teda do druhej dimenzie. A tu stone hoe tu nechám a zoberiem si jablko. Aha, ďalší rotor flash, nám to ja ľúbim. Ja si spravím mečík a idem huntiť oných spiderov. No, potrebujeme ich teda. A Určite zabudol som, jak sa robí meč. Ty vole, ja mám 7 level a nemám enchanting table. Škoda, že neviem, či sú tu tie diamanty, fakt to musíme preskúmať. Asi na tomto ostrove ale nebudú. Ale tak To je bolo moc ľahké ich získať, podľa mňa. Myslím, že 32 fps to je pohodička. No poď. No poď. Počkať, vyskočím hore, inak oni mne sa zdá, že ty keď ich zabíjaš, jeden človek, tak do druhého zase neútočia, keď je za ním, čo ja viem, a vieš, tak ho môžeme zabiť naraz. A počkaj, vidíš? A ten creeper. A nevybuchol pri mne, keď som bol. Lebo už bol olaziť, stačil. A tu sú tie kravy! Super, ale nech nezabijú kravy, tí oni creeperovia, tak. A počkaj, vidíš? Teraz úplne nereagujú na mňa, tí creepery. Paráda, skeleton je tu, ale kde si? Au, O nie, kde si? nad nami. Dobre, zober kosti, to sa hodí, bone meal. 2 kosti. Aha, inak, pozrite, tuto tých saplingov máme strašne veľa. Aha, Tuto je vidím jeden ďalšiu rad kravu. a tuto je druhý rad.
Ja Čau, viem, káva. pôjdem potom. No. Teraz, Aj tu je zaseknuté. Na konci. ja viem, inak tá 1.3 to je strašne zabugované. Pána všetko. zombíka som zhodil do textúry dole. Tak to je paráda. E, A creeper creeper. je tu pri mne. A ja ho zabijam holou rukou, dobrý debil. No dobre. A vidíš? A ono to furt žije. Nechápem ako. Prečo? Tie semienka žijú, keď nemajú vodu, ale tak to je len pre nás dobre. Dobre, takže ja si zoberiem ten vít a ideme teda rozmnožiť kravy. Ja by som sa mohol aj navečerať. Kde si kravička? Aha, spider. Dobre, tak na neho idem. A určite sa mi teraz zničí meč, keď na neho bachnem posledný krát. Hej, jeden string. Dobre, kravička, poď za kamarátku. Mám v ruke hit, poďte za mňou. Creeper, ty ani nepokúšaj sa tu vybuchnúť teraz. Krava, kde si? Dobre, taká. A teraz sa poďte spáriť. Idú k sebe? Ozaj idú aj na väčšiu? Áno, idú k sebe. Či nie, ona ide za mnou. Ha! Kde je tá druhá krava? Poď. No, zablokované. A asi umriem. Á, Po máme tri. malé kraviatko. A ja umrem inak, ja mám 3,5 srdiečka, či 2,5. Ja dve. A ide po mne traja. No, počkaj, a Zombíci a ja sa teraz kradnem zo zadu. A tak Ó, je najlepšie, ďakujem. podľa mňa. A ty vole, zomieram. Počkaj, pokývujem to tu. Jop. A parádička, zomrel som. To je... Inak zabil si tým... To nebol ja. Nie. Zombie sa volal Mixlo. Tak, super. Pardon. Tak aspoň zoberiem si tvoje XP. Díky. Ďakujem, fakt. Mamo. A hneď sa mi to nezdalo, že keď som niekoho zabil, že som dostal 8 level, ale... A, on tu na mňa číhal. Ja som mal tiež 8 level inak. A nevybuchni. Teraz už môžeš, díky. Tak, super, mám... Aha, niečo padol za mi CDčko. Čože? No tak to je super, lebo Creeper potom... Či Skeleton zabil Creepera v tom prípade. To je paráda, takže máme music disk. Super. No ale mám tu obrovské boje. A dostávam docela... A... Nevybuchuj. No, ďakujem. Dobre. Tak... Volá mi niekto, človek. Takže my sme za chvíľku späť, len čo ja dotelefonujem. Takže sme späť a... Teda A ja som- umieram. Čo? Čo sa stalo? Umieram. To je fakt super. No, dobre. Spravíme si teda nie plenky, styky si musíme urobiť ešte. Lebo styky sú potrebné. Ale digmory, nemáme iron. To je zlé, veľmi zlé. Inak, nie krompač, čo som nechcel. Takto, tak. Inak však ty máš ešte moje veci, počúvaj ma. Vážne? No, však ja som mal zombie meso a podobné srandičky. Tak to Ešte zombie pri meso sebe. ti teda vrátim, keď tak veľmi Počkaj, tu je chceš. malé kraviatko, že? Ahuj. Takže dobre, tvoju mamu môžeme Chceš to zabiť. zombie meso, tak ja ti ho teda dropnem. Zabil som, ďakujem. Aha, skeleton, schovaný. Poď sem. Viem, a ja nemám meč. Ja aj mám vlastne, teraz som si ho craftil. Ej, rozbil sa mi Ježišmaria, meč nechoď po mne, a nechoď po traja skeletoni po mne bežia. Nechoď po mne, nechoď. Dúfam, že nám nikto nezabije túto malú. Lebo Pomoc, to je... mám jedno srdiečko a utekaj po mne skeletoni. A už som dohral. Zabil ťa skeletón. Viete, Vážne? vždy sú... You don't say. Ozaj? Áno. No, už mám veci naspäť. A ja mám... A ide po mne skeleton a vidím Endermana. No, tak sa na ňo radšej nepozrie, lebo vieš, akí sú to zákeráci. Dobre, ja si Viem. dole poupratujem veci. Zabil som jednu kravu, máme 3 mäska, čože paráda. Môžeme Ja mám- vypáliť. Počkať, pozriem. Výborne, spravím ďalšiu vlnu. Ojej, on je tu. Skeleton. Nie, on ma zabije. Á, dobre, nezabil ma, super. Čo tu robí? Mali by sme spraviť dvere, Išiel aby aspoň klopal. dvere do nášho luxusného príbytku. To je... No, Počkaj, tak ja ich zo srandy spravím. Ale neviem, koľko planksov na to potrebujem. máme aj kožu, výborne. No, tá sa nahodí na enchanting table. Hoci, neviem, či tu budeme robiť enchanting, ale dúfam, že... Už bych som chcel, aby bol deň. Tak, ja to tu takto krásne sem dám drevené tie dosky.
A malé kraviatko je na našich schodíkoch. Pekných. Dobre, dal som tam dvere, tak skeleton už bude kopať, dúfam. Kopať, no. Kopať. Zakope do dverí. No však áno, že oni ich dokážu rozbiť, a mi zdá, no. Inak ale neviem, či to v minulých dieloch nefungovalo, alebo čo, ale tak... Neviem, nefungovalo mi to. Viem, že zombík ich tuším dokáže rozbiť. Čo som to išiel urobiť? Aha, schodíky, takže urobíme si krásny takto dizajn schodíkový tuto hore. A pôjdeme sa už teda pozrieť na druhý ostrov. Dúfam. Á, dobre, už mi došli dreva. Tak 12 schodov mám, dúfam, že to bude stačiť. A lagy, to je nepríjemné. A nemám krompáč, ešte si mi krompáč ukradol. Hneď ti ho dropnem. Kobl mám ja u seba. Dobre. No, To nech sa páči, 1:0. vraciam. Ale nie je drevený. No kobl sňahávam ja. No dobre, no tak sa uspokojím s dreveným krompáčom. Uspokojím. Hej, No. zombík, čo tu robíš? Pri mojom rozjímaní tu netravuješ. Zoberiem si... Creeper tiež. Zomreš. Dobre, zomreli všetci. Zoberiem si trošku dreva na cestu. A mal by som spraviť bezpečnejší ten most, lebo... Fence urob, však dreva máme dosť, tak môžeš urobiť fence. Budeme to mať tak krásne prepojené. Inak Taký asi si tu luxus necháme nosí. príbytok. Z istej Á, polky bones. teda, alebo z nejakej časti. Ďakujem. A, creeper už sa plíži. A samozrejme, že si odhodím lopatu. Dobre, no. Ďalšie kosti. Á, schody sa otočili, super. Dobre, takže dorobíme si tu schody, ty zatiaľ robíš hento? Donesieš mi nejaké drevo, prosím ťa? Ja nemám pri sebe, ja som Zabudol. všetko rozmenil na schody. Všetko? No, a tuto je na jednej schody nám nevyšlo. Tieto sa otočili tak trošku dementne. Negovce by sa tu fakt mohli zísť. Alebo aj negrovca by sa tu zišla. Čarná. No, vyskúšame Čarná druhý ovca. pokus o to spraviť schody. Počkaj, ja si naťažím túto drevo. Aha, zase mi padlo. Inak ale my to natáčame po sebe, takže nevieme. Takže sme ešte nenapravili tie veci. A ty sa tu neondi. Ty tu nebehaj, malá krava. Však sa ešte zabiješ, desík. Však hen tu som inak zabil na jeden raz. Tá bola Ktorú? nejaká, neviem, asi veľakrát padala. Tu som drevo dal opačne. Strašne veľakrát padala, čo je veľmi zlé. Dobre. No, už som na novom ostrove, ale... Nedalo by sa povedať, že tu niečo je? Dal si tam tie fence? Nedal ešte, nemám drevo. Aha, šípy, výborne, ďakujem. Skeletónik zomrel. Tam máš ty svinia. Skeleton ma zabil? Teba zabil, že? Mňa zabil. No. Dobre. Vidím vodu. Čože? Tak to sa nám hodí. To je dobré, to je veľmi dobrá Musím sa správa. tam nejako prekopať. Ja to tu vylezem a idem za tebou. Aj, toto som Šupi to nemusel. prstov. Dám torče okolo toho, aby si tam nepadol. Dobre, budeme si takto krásne my tu robiť cestičky, aby sme mali nakoniec všetky pospájané. Tie ostrovy, no a tie fence vyšli len na začiatok. Čo, prepadol si sa? Jak tu je koul, tam by som sa mohol dostať teoreticky nejakým spôsobom. Čakaj, ja tam k tebe preskáčem, ja sa najem. Ty vole, Dostal som sa k zdroju vody, úplnou náhodou. Dobre, no ale tak... Poď sa tam pozrieť. Úplnou A tu náhodou je som na diera. to narazil. Nepríjemné, veľmi nepríjemné. A kde je ten koul? By som sa... Ja nemám lopatu, no takže toto budem, jak primitív, sekať takto pomaličky. Ja ti ju dropnem, keď chceš. Požičaj si moju. Tak toto bolo tesné. Treba držať shift na takýchto mapkách. A Skoro som... máme koul. A teraz zahlúšim. Teraz to bude zaujímavé. Snažím sa ísť pre koul. A prosím. A nie. Jo, môžem tam padnúť. Toto je prvý koul, ktorý je akože originál koul. Nie ten char koul. A ešte aj tam môžem ísť, to je super. Keď sa pozrieš z tohto ostrova, tak vidíš, kde všade máme uhlie. No ja viem, uhlia aj tu ako dosť, ale na takých Aha, zrovna... ešte tam vidím, tam, kde si bol. No, Ty vidím vole. ťa. Mne sa dokončil krumpač.
Poď to tu doťažiť, ten... Ja ti ho nechám na moste, poď si preň, ja idem spraviť tie A ja som skoro... zápradlia, lebo je to nebezpečné. No, jak tie ostrovy by sme si mohli aj trošku tu ohraničiť, viac menej. A tento ostrov, keď je taký suchý, že tam nič není, mohli by sme si spraviť neskôr nejaký domček tam. Alebo niečo podobné. No áno, lebo tu nemusíme nič kopať. Je to celkom rovný. Ty vole, ja docela. neviem kam mám ísť, lebo ja zahluším. Hoci som ešte nepadol. No, mne už sa to podarilo. Za to sa uznávam, že som nepadol. Skoro koul padol dole. Ešte, že nie ja. A zase mám telefonát, takže prepáčte, hneď sme späť. Tak som späť, telefonát vybavený a môžeme pokračovať. Takže, kde si ty? Ty si tuto už, že? No, ja som sa posnažil trošku. Tak toto som dal. Ja mám viac menej všetokoul asi mám, čo odtiaľto, z tohoto strovčeka. A teda mohli by sme si tu začať robiť dom. A napadlo ma, že si urobíme takto. Zo začiatku taký základ koblový. Tu keď to dám takto, tak je to ako? Tu je raz, 2, 3, 4. 4 miesta na život je málo, že? Pre 2 ľudí 4 miesta. Jej, crafting si tu dal, to je paráda. Vidíte, Som ho zabudoval do skaly. Môžem si Čakaj, urobiť... toto, aby A ja si si môžem urobiť krompáč, len si musím znaťažiť kameň. Presne mi to vyšlo. Výborne. Tak ja to tu To sú schody. A ja tu tie schody trošku skosím. Tak, lebo potrebujem kamienok. Spravím si krompáč. Tak, mám ďalší krompáč. A idem tam pre drevo, teda. Inak poprvýkrát v živote, čo som rád za to, že fence sa nedajú preskakovať. Lebo vždy ma to štvalo. Napríklad som mal ovečku vo hradke a zrazu som k nej skočil a už som sa v živote odtiaľ nedostal, pokiaľ som tam nemal dvere. Takže fakt super. Dobre, takže ja si tu zoberiem toto drevo, rozmením ho. Inak, jaký tu music disc spadol? No ten moc nemám rád. Taký zelený, ten Ja mám som ho najradšej. ešte nepočul. Pustíme potom, len diamanty musíme nájsť, čo je Tak- horšie celkom. Tak na to bude ešte čas. Takisto piesok na okno musíme nájsť. No, čaká nás zaujímavá Kariéra. Áno, to je naša kariéra. No, Tu tam robíš schodík. není to nejaký luxus, ale No, aspoň nepadneme z toho. dá sa to zatiaľ. Dobre, ja som zobral kobl a urobíme si, ako majú dedinčania. Mne by sa to ľúbilo. Vieš, taký základ, ten koblový, čo oni majú. A potom normálne z dreva. A ešte keďže je tam tých stromov veľa, tak No, by sme tu tak... idem sa rozliadnúť trochu po tomto ostrove. Dobre, už mám 2, už to končí. A nemám kobl. Máš ešte nejaký? No, mám. Prihoď. Dropnem ti ho. Páči? 18, to je super. Chcelo by to iný druh čanku. Tam vidím sneh. To je- Bajom by sa zišiel. No, snežný bajom, tak to je dobré. Tam si môžeme nájsť teoretický lat. Á, Čo? tak toto bolo. Zase si zahlušil skoro. Skoro. Dobre, Mám tuto je hlinu? kameň, že vlastne? Na tejto hore. Lagí nepríjemné. Je. Skoro som zahlušil práve. Dobre, šípy a tie hovadiny si podávam preč. Som docela hladný, takže Ja tiež, a tuto je to tak blbo vyriešené, že ten kameň je zrovna na takej úrovni, že by som padol dole, kebyže idem rýchlejšie. hľadám železo, ale Není tu, asi fakt neviem, musíme si niečo viacej aj o tej mape naštudovať, bolo by na čase. aby sme vedeli, no skoro už som padol dole. A toto je tak nepríjemne vyriešené všetko. A jak tu je ďalší ostrov, som si všimol práve. Dobre, 13-14 koblu mi ešte stačí, tu dokončím základ toho domu. Toto je epický ostrov. Ktorý? Tuto hneď vedľa nášho spawnu. Ja viem. Dobre, ja dosávam. Snežný. Snežný, no. A 1, 2, 3, 4, 5 ich vidím. Kebyže tam je ten lat.
Ten by sa hodil, lebo ten keď rozbiješ, tak ono ti z toho voda padne. Normálna. A ja chcem ten kobol, dobre, super. Tlačím shift, aby som nepadol z bloku. No, ja nemám tiež kobl. Nemám si ako spraviť cobblestoneový. Nemáme, tu núdza o Pickaxe. kameň. Si spravím drevený, aby som získal nejaký kobl. Tak vlastne kameň nejde do keľu, začína noc. Drž hubu. Takže tak. No A- dobre. Inak ale tu žiaden strom už potom není. Ja tu žiaden nevidím, všade len tieto a tam je oný snežný bajom vlastne. Takže tam sú tie tajgy. A nemám točky pri sebe, že? Som dobrý. Ale tak môžem si ich urobiť zase. Ešte taký tupý nie som. Mám 19 torčiek pri sebe. Ja 24 už po novom. Myslím, že to sú aj tie tvoje, ale... som radšej ticho. No, počkaj, veď keď ťa niekto vykradne v noci, Ja si to nechám pri sebe. do keľu. Aby náhodou nejaký spolubývajúci mi to nechcel zobrať. Tak ako vieš, ako na internáte je to zlé. Spravím taký primitívny domček, nebudem to tu žiadny dizajn, žiaden ukrutný, krásne robiť, bo predsa len máme len jedno drevo na výber a vypálený kameň, z ktorého sa neviem aké krásne domy dajú stavať, ale tak budíš. Už som videl aj také pekné domy, že z koblu normálne. Čož nechápem, ako môže byť, lebo podľa mňa kobl je škaredý materiál. Sú aj peknejšie. Teda v mojom texture packu to vyzerá celkom pohode vo Fatefule. A v tom defaultnom sa mi to nelúbi. Bo tuto to vyzerá ako skaly, vieš. Hej, Sú to také pekné. no, Dobre. bol som navštíviť tree farmu. A vyzerá Ako to to vyzerá? tak, že mám 2 staky dreva. Čož je docela úspešné. Aha, Je tu, Ty si eš- to je zobral. tu ešte ten crafting table, že? áno. Inak ja idem celý tento ostrov osvetliť, lebo potom sa nám tu nič naspavnuje, čo je super miesto pre život, keď tu není nič naspavnované. Miesto na relax. No, a ja tu mám... Tak od oka počítam nejakých 5 creeperov a... To je super. Stavíme tu taký epický domček. Padol mi string. A došiel mi kobl. Nestrieľaj, spravíme nestrieľaj. Dobre. Tuto je ten crafting ešte, že? Ty si ho tu nechal. Áno. Dobre, tak aby sme mali. On to všetko pre... Aha, práve som videl, ako... Mám si jeden vybuchol. srdiečko. Pomoc. A už si bol zabitý, že? Či ešte nie? Nie, utekam. Nie sa schová domov. Utíkej, Doplním Foreste, teba. utíkej! Ježím. Jak sa volá Nemáme nič na tá jedenie. jeho kamarátka? Neviem. Roland. Kamarátka Roland. No a čo? Dám si chleba? Musel som minúť. Čakaj, ja robím akurát špeciálnu miestnosť. Tento stak dreva premením na dosky. Aha, zombík sa nám tu naspavnoval. Iď preč. Zvoní ťa zo strováha, kúkaj. Bé. V živote ťa neuvidím. Tak, a práve zahlúšel. A má ďalšiu vlnu. Už máme 2. Pšenicu odložíme, chleba si nechám. Mohol by som ešte pozdraviť pár pavúkov. No tak ale toto už je epický počet oblúd. Nám sa tu tuto na tomto ostrove sa spavnul creeper. Na vrchole nejakej hory malej, čo tu je. No toto není dobré. Za mňu zomri. Jo, máme gunpowder. Už mám 11. level zase. Ja 15, ale umrem. Á, bež. Forest. Utíkej, Foreste. Tikej. No Neviem, jak dobre, sa voláš. ja som sa urobiť schody, ale už nemáme drevo.
Dobre, myslím, že by sme teda zakončili už túto epizódu, pretože neviem, koľko natáčame, ale už to bude teda dosť dlho. Ty vole, tu ich je. Nepríjemné to tam máš. Myslím, že ja to ukončím smrťou. Dobre, takže... Kde si? Nevidím ťa. Používam zombický štít. Nestrieľaj. Takže, Aha, dobre, takže lúčime sa s vami a ahojte pri ďalšej epizóde. čaute.